Čaute bajkeri a bajkerky. Keďže sa nachádzame v zimnom období, dneska si ideme spraviť len taký rýchly švih. Uvidíme, pokiaľ je fakt celkom kosa. Momentálne mám za sebou 1,5 km a zvyčajne to tak mám odpozorované, že okolo toho 3. kilometra by mi už malo byť tak teplo, že by som mal byť zahriatý. Tak uvidíme, či tomu bude tak aj dnes. A vidíme tu ešte aj nejaké pozostatky snežiku, keďže tuto v týchto dolinách býva väčšinou tieň. A aspoň, že svieti to slniečko, aspoň tak trošku pridáva na tom morále, že je teplejšie, aj keď je zima. My vlastne po tejto modrej cyklotrase ideme hore k Rastesníku Cerová. Tam by sme si mali ukázať taký pekný výhľad. A teraz sú vlastne za mnou presne 3 km a už som fakt dosť dobre zahriatý. No a dnes to máme fakt len taký povianočný výjazd. Vybehnú trošku zrelaxovať do prírody a spáliť kalórie z tých koláčikov, čo sme pojedli. Ale však pred nami je vlastne teraz nový rok a zase to budú kalorické bomby. Rastesník Mihalinová. Díky. Poď. No, pozrieme, v akom stave je rybníček, ale vyzerá, že je trošku zamrznutý. No a my teraz pokračujeme hore do kopca. A toto je tu vlastne také príjemné oddychové miestečko, kam sa dá ísť z toho parkoviska, kde parkujem aj s deťmi. Veľmi jednoducho prísť. Je to fakt kúsok, okolo 3,5 km. Tu už vlastne to modré C-čko je spojené aj so žltou turistickou. A máme tu samozrejme aj takéto miernejšie stúpanie s 11% sklonom. A samozrejme, čím stúpam vyššie, tak tým je tu toho snehu viacej. No a tu sa dostávame k Rastesníku Cerová. A my ideme ešte kúsok vyššie po modrom C-čku. A tuto ideme okolo takéhoto pekného sídla. A modré C-čko sa stáča doľava. Ale stále je to takáto pekná spevnená cesta, čiže nie je tu žiadne blato. Máme aj takúto peknú hlavničku. A pri nej sa ešte zastavíme, keď sa budeme vrácať naspäť. Na sebe mám vlastne dneska oblečenú aj novú zimnú bundu z Decathlonu Rock Rider. Ja musím zatiaľ povedať, že je celkom dobrá. Neprefúkuje v týchto miernych zjazdoch. Tu musím ísť pomalšie, lebo vyzerá, že sa nám to trošku šmíka.
máme aj ladík. No aj prvý dnešný cyklista. Čauko. A čo sa týka komfortu na bicykli a miest na tele, kde mi je asi najviac zima, respektíve kde cítim nejakú zimu, sú končeky prstov na nohách. Ale to som vyriešil tým, že som si dal 2 páry ponožiek zateplených. No a tuto už pocitovo je fakt cíti, že je veľký chlad. Tu to nezostáva nič iné, len sa hýbať. No a tu už je to celkom pekné biele. Ani tuto nechcem púšťať nejako moc rýchlo po tom ľade. Ale chrumká to. Sa dostaneme na to slniečko, rastie sníku Raková, tam sa osviežím trošku vodou a dáme smer naspäť. Pardon, pomýlil som sa, aj to rastesník rovnice. Dobre občerstvený, trochu jonťačiku a môžeme pokračovať rýchlo naspäť. A fakt táto dolina, neuveriteľný rozdiel v teplote oproti tomu, kde som teraz pred chvíľou na slnku. Tak sme si aj trošku zakrupali.
Tuto si to trošku vystúpame, ale keď sa už dostaneme na to slnečko, tak bude fajn. A tu už to slnečko začína trošku presvítať pomedzi stromy. Krásna zimná idylka. Takto pred novým rokom. Vlastne dnešný výjazd som plánoval po takejto spevnenej ceste. Väčšinou nečakal som inak, že bude takáto suchá. Som myslel, že to bude mierne navlhnuté, ale nechcelo by sa mi bicykel umývať po nejakom letovom výjazde, hlavne teraz v zime. No a tu sa definitívne dostávame na cestičku, kde mi bude trošku pripekať aj slnečko. No a tuto po ľavej strane máme aj pekne zrekonštruovanú chatku. No a tu si môžeme dať ešte aj tradičné silky vtip. Idú dve kamošky po ulici a jedna zbadá pekné šaty v obchode a hovorí tej druhej: idem si vyskúšať tie šaty vo výklade. Tá druhá jej hovorí: nebolo by lepšie radšej v kabínke? A keďže som mal slúbil ešte nejaký výhľadík, tak túto pri tom rácesníku Cerová trošku vyšlapeme túto také výhľadučke. A je to len kúsoček. Tak bude asi nutné aj trošku potlačiť. A toto je vlastne aj žltá turistická cestička. Ďalej, kebyže idete, tak sa dostanete k útulni Jozefa Maka. Ale to si viete pozrieť na našom kanáli. Táďa už sme išli v sezóne. No a z tohto miesta ja by som vám chcel zaželať aj šťastný nový rok 2025, plný bajkových zážitkov a objavených nových krásnych cyklotrás. A pokiaľ sa budete chcieť inšpirovať, nezabudnite nás sledovať aj naďalej a verím, že aj v roku 2025 vám prinesieme množstvo krásnych cyklovýletov.
musím povedať, že aj pri tej vyššej rýchlosti tá bunda neprefukuje. Takže som spokojný. No a teraz už si len užijeme z jazdiček, tento mierny dole v parkovisku. Sa ešte na chvíľku ponoríme do tej doliny. Tam bude trošku zimšie. Tak, cyklistov som dneska len stretol, ale turistov je dneska celkom požehnané. Cesta sa už je trošku ligoce, čo asi na kamerke není vidieť. Do tých zákrut budem musieť ísť pomalšie. Hovorím, dneska ten výjazd nebude nejako dlhý, predsa len je zima. Zatiaľ mám nejaké 13 km. Do cieľa aj možno nejaké 2-3 ešte. Na vyčistenie hlavy a trošku pretočenie nôh, to stačí. A keď tak napíšte do komentára, ktorí z vás ešte jazdievajú v takýchto zimných teplotách. Tak ja už sa pomaličky z tohto miesta s vami na dnes rozlúčim. Želám teda ešte raz šťastný nový bajkový rok a vidíme sa opäť v novom roku s novými tipmi na cyklovýlety. Čaute. A tuto som vám chcel ešte ukázať, taký čistý prameň sa nachádza s vodou. No toto je vlastne ono, čo sa dá pekne načerpať do flašky.